Takže ahoj, ja vás zdravím pri prvom videu z hry Dvest. Je toto prvé video, zatiaľ nič moc. Už som pár úloh spravil. Dosahol som sa stajeto, čo je úplne začiatok po nejaký plagát, po prácu nejakú, čo je už viacej. V inventári nemám zatiaľ žiadne ako silno úžasné veci, tak rozbávame si toto. Dostal som ďalšiu bedňu, nejakú zbraň, nejaký, počkajte, preplatok daní a nejaké to jedlo, ale to je dobré. Takže od levelu 10 otvoríme ďalšiu ako tašku. Získam teraz za $100. Aj keď to nie je veľa, tých $4, takže nepotrebujem práve energiu, ale do budúcnosti sa na to zíde. A zabudol som vám povedať, že mám sa bez Hunter. Ako vidíte, aj nick mám bez Hunter. Nie je potvrdená e-mailová adresa. Nebojte sa, do budúceho dielu bude potvrdená, budú vychytané všetky muchy a tak ďalej. Lebo ako je to dosť náročné, ale nejdem vás tým zaťažovať. Práve sme na mieste nejakej práce, nejdeme pracovať, lebo potrebujeme sa dostať trochu ďalej. Možno, že ma bude prvé diely počuť veľmi hlasno, ale nebojte sa, aj to spravím. Ešte to nemám veľmi dobre nastavené, lebo prvý diel, neviem ako to je počuť, tak ďalej. Tak ja sa posuniem do ďalšej práce, čo tu máme. Jeden tabák. Tabák musíme nájsť, lebo strašne dlho som toto nehral, tú hru. Čiže som polovicu zabudol ako čo je. A predtým to bolo aj trochu iné, lebo to bola ešte stará verzia. To už asi nová verzia. Som práve na to prišiel, že všade, kde máme tieto otázniky, tak to sú vlastne úlohy. Potom máme nejaké, že jedna ruka umýva druhú, okno, minimapa otvorená, minimapa je kreslenie mapy, práve sa asi otvára, neviem, ale asi sa otvára, mohla by sa otvoriť, skryť. Zatiaľ si môžeme dať nejaké body. V dispozícii máme jeden bod na tieto 4 veci. Sila, pohybovosť, zručnosť, charizma. Pohybovosť, zručnosti a charizma. Tak ja by som si to dal do pohybovosti, lebo budem sa ponáhľať do začiatku, tak sme najlepší ako skin. Sa mi vždycky tento páčil. Ja som ho mal na bývalej postave. Možno, že niekto videl ten diel, možno nie. Neviem. Tunak máme túto minimapu. Aspoň mapu, si myslím, že to je mapa. Takže máme obidve úlohy splnené. Teraz už nájsť, kde ich môžeme odovzdať. Tak máme oznámenia, to nič. Sledovač úloh. Tunak by malo byť. Aha, tunak. Salón, prvý útok. Splnili sme. Druhý splnili sme, za to sme dostali aj pár peňazí. Potom tu máme ďalšiu úlohu a ďalšiu úlohu. Centrovať na postavu, neviem ako. Nechťa som to dal zošiť, nevadí. Tak ideme na to, čiže zase semka a asi toto. Raz.
Toto. Ako vidíte, tak som zatiaľ zelená, som level 4, nemám nič viac. Prepáčte, to bol menší strih. A to nás neodradilo, stále pokračujeme. Jedna mapa odkrýva druhú, alebo ako to nazvať. Možno, že ďalších pár minút bude ďalší strih. Idem vysvetovať, prečo bolo by to na dlhšie. Že my zatiaľ môžeme spraviť túto jednu úlohu, čo mám. Splníme ju. V pohode. Potom normálne ďalšie, že úlohu rýb. Čiže ideme loviť ryby, ktoré sa nachádzajú tunak. A úlohu rýb. Škoda, že sa nedá testovať trošku dlhšie, či kratšie, ale ako je to dosť rýchle cestovanie. Do budúcnosti si kúpiť koňa, nejakého lepšieho, potom sa to bude dať rýchlejšie cestovať. Tu máte multiplayerové hry. Dobrodružstva, toto máme otvorené od 25 úrovní. Ale toto, že je poklip. Dobre, tak za chvíľu bude, asi teraz dám strih, ešte niečo porobím, skúsim, aspoň túto Henryho mapa, tak sa zatiaľ majte a my sa za chvíľu uvidíme. Takže som späť, spravil som tie dve úlohy, čo sme mali a premiestnil som sa k cukrovej trstine, ktorá bola pekne ďaleko. Práve teraz ako dokončujem úlohu, práve som ju dokončil a táto podporovanie práca otvorená. Či práca otvorená. Čo to znamená práca otvorená? Za 3 minúty budeme musieť končiť, alebo lepšie povedané za 2, aby som sa pripravil do budúceho dielu. Ale nie len kvôli tomu, väčšina z vás to asi pozná, je to, prepáčte, je to YouTube a je to ďalší strih, je to taký malý strih, nič iné budem robiť, len dokončím túto úlohu a prídem na túto ďalšiu. Takže sa majte a za chvíľu som späť. Takže som späť, dokončil som tú prvú úlohu, bolo to ľahké, že stačí len čupnúť na toto, tak sa vám otvorí práca, to je celé. Do set trstiny, počkajte strih, potom z tej trstiny, vlastne keď ste dokončili úlohu, dá vám to ďalšie úlohu, vidíte som level 6 a pôjdete teraz smerom dole, umývať topánky, umývať, jupy. A vlastne práve teraz ideme dať schopnosti, máme 2 a 6, čiže dáme si do života pár, len takto 10 a tieto ostatné 3 si dáme do niečoho. Dáme si ich do zručnosti jednu a do pohyblivosti druhú. Zatiaľ do charizmy nechcem nič dávať. Ale do budúceho dielu dáme aj tam niečo. Sem si nevšimajte. Potom asi si dáme jazdu na koni ešte nie. Tam uhýbanie. A čo je toto? Plávanie. No tak dáme si do plávania všetky 3. A máme. Potom máme tu na šamaniaky, to ešte nemáme otvorené, to je až potom, do budúcnosti, ale to nám nevadí, zatiaľ máme hotové obidve úlohy, tak ideme odovzdať a uvidíme, či z toho bude ďalší level. Tak asi nebude, ako tak pozerám. Tak pre tento diel by to bolo tam všetko, ešte by som to dal skonvertovať, nach to má lepšiu grafiku, tak toto pre tento diel všetko, do budúceho dielu niečo ešte porobím, tak máme nejaké základné veci, nespravím asi do levelu 10 a potom zapnem nahrávanie, takže dovidenia.